Tak čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa z Geometry Dash Lite. Minulé videá mali celkový úspech, tak som sa rozhodol pre vás spraviť tutoriál na level 3. Chcel by som vás taktiež aj poprosiť, aby ste dávali odbery, lebo viac ako 50% ľudí, čo sa pozrel na minulé video, nedalo odber. Tak, ideme na to. Na tomto videu by už mali byť komentáre povolené. Už sme zistili príčinu. OK. Zatiaľ celkom v pohode. A teraz. OK. Fú. Toto je ťažké. No. Co to pôjde? OK, už som celkom v strese, tak mám pravdu povedať. OK, no. Nevadí. Samozrejme, to bol prvý pokus. Na druhý to už dám. Teraz nebudem hovoriť, lebo idem zapnúť tryhard mod. OK. Poď. Dám. OK. Oh no. Teraz som skoro zomrel. Zelená, oh no, to už je hard, very hard. OK, a tu máte tutoriál, ako prejsť level 3. Tak dávajte odbery, lajky a ahojte.